Rôzne ľudové kapely, takisto moderné, a ja som mohla tiež trošku prispieť do tohoto krásneho podujatia mojimi ľudovými piesňami. Vletěli na kůl. V živote by som nebol povedal, keď som bol na prvej akcii školské držky, to bol tuším druhý ročník, sa mi zdá, teraz je piatý, že tu budem držkovať toľkokrát. Ja som si zvolal rodinu, říkám rodinu, doba je ťažká, musíme šetriť. Už nebudeme dávat peniaze na blbosti. Všecko pojde na chlast. Na dobré zdraví a na výsledky. Ja by som teraz ešte teda poďakoval, ešte len keď začíname, tak rád by som poďakoval všetkým tým, ktorí sa podielali na príprave tohto podujatia. Určite nemôžem zabudnúť na členov občianskeho združenia Hodoču, s ktorými sme to spoločne všetko spískali pre vás, aby ste sa tu cítili spokojne, dobre, aby ste sa zabavili, aby ste mali všetkého, čo treba pre také strávenie peknej soboty. Nemáme tu ľahké dnes, tu náš žiť. Tváriť sa veselo a mať pri tom polúriť. Pokiaľ to môžem porovnať, čo sa týka technického zabezpečenia, tak je to o 3 triedy kvalitnejšie, čo sa týka zvuku, priestoru, a sa to rozšírilo, myslím, že 10 krát, pretože vtedy bol problém prejsť cez ten areál a teraz je to tu úplne tak veľkoryso poňaté. Ja si myslím, že to je nadštandardná akcia, za ktorú sa nemuselo hanbiť žiadne okresné mesto. A všetci nasávali ako duhy. A pán Božko sa im zjavoval v podobe čapúvanej dvanásky. Ja keď som videla, ako pijú, kútiku srdca som si prala, aby nám tak doba odtekala váňa. Že technicky ste išli veľmi, veľmi hore. To ja nedokážem posúdiť, či technicky veľmi ešte hore. Snažíme sa to každým rokom stupňovať, čo v podstate bol aj nultý ročník, kde možno bol nejakých možno 500 účastníkov a rádov možno nejakých 12-15 tímov. Teraz je 5. ročník, kde je 35 súťažných tímov, ale technicky to ja nedokážem posúdiť. Ale myslím si, že to má svoju úroveň a že každým rokom to lepšie. Thank you.
Ahoj, ty nie si odtiaľ, to odkiaľ si? Z Rimavskej Soboty. A páči sa ti tu? Áno, veľmi sa mi tu páči, lebo je tu dobrý program. Áno, až potlak patrí týmto chlapom, ktorý ako...